for you. Freedom! Well, freedom! Prvé ráno v New Yorku. Sme ubytovaní na Manhattane. Za chvíľku o 12:00 ideme tu na túto ohromitanskú lietadlovú loď. Čiže hneď takto 10 minút pešo od našeho hotela ideme pekne do múzea. Našou prvou zastávkou, ktorú sme si naplánovali, bolo múzeum na lietadlovej lodi postavenej v roku 1943 USS Intrepid. Okrem známych dobových stíhačiek, ako napríklad F-14 Tomcat z Top Guna či legendárny Concorde, sme videli aj skutočný raketoplán. Ten dostal svoje meno vďaka fanúšikom Star Treku Enterprise. Raketoplán slúžil najmä na testovacie lety a do vesmíru sa tak nikdy nedostal. Smer Budapešť. Vidieť naživo raketoplán je super. Ideme teraz do ponorky. Ideme utopiť Romana. Haha. Vieš čo? Majú dokonca aj jedálničku. Čo by za toto v garzonke v Petržalke dali. A vítajte v hoteli Carlton. Radšite sa ubytovať naľavo alebo napravo. Je to také zaujímavé, neviem, či by ste chceli zrovna v strielni spať pri torpédach. Sa zobudíte, hodíte si raketu a idete spať ďalej. Ideme teraz na vyhliadku Empire State. Ide tam hore. Building. 86. Tak, 86. poschodie. Tento mrakodrap v srdci Manhattanu bol postavený v štýle Art Deco v roku 1931 a bola to najvyššia budova sveta, až kým nepostavili dvojičky. Táto americká pýcha má výšku 381 metrov a pre porovnanie, keby ste vedľa nej postavili najvyššiu budovu na Slovensku, tak by tá slovenská nesiahala Empire State Building ani po polovicu. Welcome to the world's most famous building. All right, we're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building right here in the heart of New York City. Na Empire State Building nefungujú výťahy, tak ideme po schodoch. 86 poschodí. Páte, na koľko tam sme už? 85. Tak, uvidíme sa za 2 hodiny. Takmer každý večer sme sa vracali do hotela cez Times Square. Boli sme milo prekvapení, že sme tam nemali problém sa pokojne odfotiť. Nie ako v niektorých európskych mestách. Takže deň číslo 2 v New Yorku. Akorát ideme na raňajky Vidíme sa na infekčnom. a potom ideme do múzea prírodovedeckého. Raňajky nás stáli okolo $30 a áno, neustále vám tu dolievajú kávu, ako vo filmoch. Po vynikajúcich raňajkách v Galaxy Diner sme navštívili prírodovedné muzeum American Museum of Natural History.
To sa nachádza uprostred Central Parku a má plno zaujímavých exponátov z celého sveta. Medzi nimi aj veľkú hlavu z veľkonočných ostrovov, ktorú ste mohli vidieť vo filme Noc v múzeu. Okrem veľkého množstva dinosaurov sme videli aj veľrybu v skutočnej veľkosti. S Paťom sme si nenechali uísť ani hviezdnu show v Haydenovom planetáriu. Paťa si kúpil včeličku, plišov. Po návšteve múzea som si nemohol uísť fotku na 155. Riverside Drive s budovou zo seriálu Will a Grace. Budova sa volá Oppenheimer Building, nakoľko v nej žil aj Robert Oppenheimer, vynálezca atómovej bomby. Potom sme sa už ponáhľali na metro a na prehliadku Ground Zero. Dva veľké bazény nám pripomínali, aké obrovské boli dvojičky. Po náročnom dni sme už nedokázali chodiť, tak sme si šli vychutnať kávu do nedalekého Oculusu. Káva nakoniec vôbec nebola dobrá a kým sme ju dopili, tak nákupné centrum zatvárali. Neostávalo nám už nič iné, ako si len užiť pohľad na impozantnú architektúru budovy. Takže deň číslo 3. Ideme, akurát sme po raňajkách, sme si urobili budžetové raňajky za pár euro, no stále drahšie. Keď wafla stojí 2,5 eura jedna a u nás kúpime celý balík wafiel za 2 eurá, tak neviem, možno tu nás len nakupujeme. Ale každopádne ideme teraz na sochu Slobody. Vyrazili sme o 5 metrov na juh Manhattanu, kde sme nasadli na trajekt v Battery Parku. Po Dunaji. Odtiaľ to už bola len krátka jazda na mohutnú sochu Slobody. No pri výške 93 metrov je v porovnaní s Manhattanom tak trochu miniatúrna. To len vo filmoch vyzerá byť 5-krát väčšia. A pozrite sa, kde sme. Ukazuje nám chrbát. Pokračovali sme však ďalej na Ellis Island, najväčší colný prístav svojej doby v Amerike. V rokoch od 1892 až 1954 týmto ostrovom prešlo viac ako 12 miliónov migrantov. V databáze, ktorá je prístupná pre všetkých, sa mi dokonca podarilo dohľadať aj nejakých príbuzných. Obedujeme ako prisťahovalku. Určite aj oni mali hamburger, aj vegánsky, aj mäsový. Všade tu majú takéto fontánky na vodu zadarmo, že? No ale je zaujímavé vlastne vidieť, že aj proste s tými rôznymi českými letákmi a v tom proste staroslovenskom jazyku, koľko ľudí tam aj z našej krajiny išlo. No. A... Hello. Sme na Wall Street. Verí sa, že ulica má názov vďaka Holanďanom, keď sa mesto volalo ešte len New Amsterdam. Údajne tu stála hradba, ktorá ich mala chrániť pred Britmi. A skutočnosť je taká, že tu smrdí kanalizácia, to tu proste syčí z toho potrubia, bezdomovci tu hulákajú. Ale keď si tu kýchnú, tak padne celý svet. Tak, dámy a páni, Hotel Continental z Johna Wicka.
Je na prenájom. Nech sa páči. Ako čerešničku na koniec dňa sme si nechali návštevu stanice Krotiteľov duchov. V skutočnosti fungujúcej hasičskej stanice Hook and Ladder 8. Hasiči už zvyknutí na fanúšikov filmu dokonca predávajú aj suveníry, čo sme samozrejme hneď využili. Máme deň číslo 4 a Sme hladní. ideme akurát na raňajky do Galaxy Diner, kde sme boli aj predtým. A dneska nemáme nič konkrétne na pláne. No nakoniec to bol v celku nabitý deň. Ako prvé som dostal skvelý nápad vydať sa 25 minút pešo do Central Parku. Paťovi sa vôbec nechce ísť do mesta. Roman, ide sám. Zabudli sme Kevina! Mimochodom, park navrhnutý Frederickom Olmstedom a Calvertom Vauxom, otvorený v roku 1859, meria 4 km na dĺžku a 800 metrov na šírku. Zaujímavosťou je, že park je vytvorený umelo a okrem veľkých skál tam bolo dovezené úplne všetko. Ďalej sme sa vydali na Fifth Avenue, kde sme si prehliadli obchody a nezabudli sme ani na Rockefellerovo centrum. Pešo sme pokračovali stále južnejšie, až kým sme nedošli na Grand Central. Zastávka číslo 3, hlavná stanica. Je to najväčšia vlaková stanica sveta s celkovým počtom 44 nástupíšť a ročne tadiaľto prejde viac ako 21 miliónov návštevníkov. V jej blízkosti stojí ďalší ikonický mrakodrap s výškou 319 metrov Chrysler Building. Ale keďže nezastavujem, máme spoždení, mierili sme ďalších 25 minút na juh k Madison Square a Flatiron Building, ktorú sme videli v toľkých filmoch a seriáloch, že sme ju proste chceli vidieť naživo, ale zrovna ju prerábali. Naskočili sme opäť na metro a vydali sme sa k Stonewall, miesta, kde v júni 1969 policajná razia spustila vlnu protestov za práva LGBT plus ľudí, ktoré dnes poznáme ako Pridey. Našu cestu na juh sme zakončili na Fulton Street pri Ground Zero, ale tento raz sme sa vydali na východ k City Hall. Tak a sme na zastávke číslo 3 alebo 4 Brooklyn Bridge. Otvorený v roku 1883 bol tento most najdlhším vysutým mostom na svete s rozpätím 486 metrov. Z mostu sme mali nádherný výhľad na Manhattan Bridge a Lower East Side. Následne sme sa prešli od Pebble Beach po Brooklyn Bridge Park. Výhľad na New York so zapadajúcim slnkom sme mali ako z romantického filmu. Čo viac sme si mohli prijať na posledný deň v tomto úžasnom meste. Tak a posledný deň v New Yorku, deň číslo 5. Dnes sme akurát na Times Square, už sme odubytovaní a tak sa ideme dneska už len túlať obchodmi, takže už toho moc nebudeme nejako nakrúcať a fotiť, takže... Ale nakupovať a míňať peniaze, áno. Áno, a letíme do Miami o 18:00, tak držte palce, aby sme sa tam dostali. Zajtra už na pláži.